Príde rybár k lekárovi a sťažuje sa. Pán doktor, zase mám strašne natiahnuté svalstvo na oboch rukách. Doktor na to. Ja viem, rybár, chválenkár. Jožo, čo si včera chytil? Chrípku. A mala aspoň mieru? Otec, rybár, učí svojho syna, ako chytať ryby. Keď ho trochu zaučil, opýtal sa ho. Tak, Ďurino, akú návnadu použijeme dnes? Neumieme sa? Berú, striko, berú? Na hej, enem neviem kde. Pýtali sa starého rybára. Kto je najlepší rybár na svete? Ten, co zamyslí a povie, a viete, že je nás viac? Vracajú sa dvaja rybári z neúspešného celodenného rybolovu. Jeden z nich po dlhom mlčaní povie. Jednému, pán kolega, nikdy neuverím. Čomu, pán kolega? Že existujú národy, ktoré sa živia iba rybolovom. Moja slabosť je akvárium. Celé hodiny sa dokážem pozerať na rybičky. A čo na to tvoja žena? Nič, tu vôbec nezaujíma, čo robím v práci. Starý pytliak sedí pri rieke. Okolo neho ide strážnik. Tak čo, berú? Čorta starého. Včera som chytil 2-metrovú šťuku a dnes absolútne nič. A viete, kto som ja? Nie. Kto? Strážnik. A tá šťuka vás bude stať 1500 korún. Pytliak na to. A viete, kto som ja? Kto? Najväčší klamár medzi rybármi. Manželka rybára sa sťažuje. Stále len tie tvoje ryby. Poznám jeden manželský pár, ktorý je spolu už 25 rokov a chlap je každý deň doma. To je láska. Rybár na to. To nie je láska, to je reuma. Zlatá rybka. Chcel by som ti prečítať moje želania, ale zabudol som si okuliare. Pán Novák bol na dovolenke a každý deň videl mladého muža, ako trávi niekoľko hodín pozorovaním rybárov. Tak sa ho jedného dňa opýtal. Prečo aj vy nerybárčite? Nemám takú trpezlivosť. Čo jedia ľudožrúti, keď majú pôst? Rybárov.